Je to niečo nehorázne a vyslovene drzé stávať čokoľvek v blízkosti slovenského kúpeľníckého pokladu. Čokoľvek. Je to hrozba pre samotné kúpele. Jednak samotnou výstavbou, výrubom lesa a ďalších činností potrebných pre stavbu. Nestačím sa čudovať, ako Slováci môžu byť takí macožskí k vlastnej krajine a návyššie takí hlúpi. Píše v komentári pod petíciou Zoltán Kolompár z Nitry. Pochádzam z Bardejova, ako dieťa si pamätám, že v kúpeľoch nesmeli jazdiť auta, aby otras mi nenarušili minerálne pramene. Teraz som zhrozená z nekoncepčnej výstavby, ruchu ťažkých aut, úplnej zmeny génius sloci, časti kúpeľov na gíč, zo zničenej prírody, ktorá za minulého režimu bola priam dokonalá. Je to hamba, čo sa tam deje. Komentuje developerskú kauzu Mária Hudáková zo Senca. Ako riaditeľka ukrajinskej pobočky cestovnej kancelárie poznám kúpele 25 rokov. Sú to vynikajúce kúpele, obľúbené aj na Ukrajine. Naši turisti boli vždy s pobytom aj s liečením veľmi spokojní. Toto vynikajúce územie nesmie byť poškodené. Hovorí o svojom komentári petície Tamara Metlenko z Kieva. To sú len niektoré zo stoviek komentárov pod petíciou, ktorú koncom roka rozbehli obyvatelia bardejovských kúpeľov, ktorí nesúhlasia s plánovanou developerskou výstavbou súkromných apartmánových domov vo vnútornom kúpeľnom území. No keďže tu žijem celý život, viem ako sa to uberalo predtým, ako sa to uberá teraz a z môjho pohľadu by sa malo zachovať to, čo tu bolo na nich to najcenejšie. Čiže keď sa tu majú chodiť liečiť ľudia z celého Slovenska alebo zahraničia, tak oni tu nechodia za obzeraním nejakých novostavieb, ale skôr za tou prírodou a za tým čerstvým vzduchom, ktorý podľa mňa čím viac e, ostane, ostanú kúpele v takom stave, ako sú teraz, tým viac bude pre to zdravie urobené. Čiže viac je zelenie a menej stavieb. My ako občania vardovských kúpeľov, e, my by sme mali byť tí, ktorí ako prví sa ozvú. A keďže nás problémy s výstavbou a ničením lesov trápia, tak sme sa rozhodli urobiť petíciu, kde spíšeme naše požiadavky. Podstatou petície je, aby sa kúpele v takom stave, ako sú teraz, zachovali pre budúce generácie. A výstavba, keď má byť, tak nech je kontrolovaná orgánmi, a aby sa nestávali bytovky, nazvime to bytovky, na divoko a aby sa dodrža, dodržovali existujúce zákony, ktoré sa podľa nás... V v tomto čase, ako porušujú. Treba sa len pozrieť na existujúci stav, to, čo sa postavilo, že či sú to liečebné domy, alebo domy pre kúpeľnú starostlivosť, podľa nášho na názoru nie sú to viac menej veľké bytovky, s ktorými súvisí veľký počet nákladných aut pri stavbe, znečistenie prírody, poškodzovanie lesov a veci spojených s tým. Petícia sa dá podpísať na stránke petici.com. Keď si dáte kľúčové slovo Bardejovské kúpele, tak vám tam vyskočí hneď na prvom mieste, alebo fyzicky v prípade potreby ma môžu kontak kontaktovať ľudia na mojej adrese. Petíciu Zachráňme bardovské kúpele pre budúce generácie proti developerskej výstavbe a proti výrubu stromov v kúpeľoch a ich okolí podpísal v elektronickej forme od začiatku roka takmer 2000 ľudí. Niekoľko stoviek podpisov už má aj papierová forma petície. V prvom rade sme štvrtá generácia, alebo ja som štvrtá generácia kúpeľčanov a celá táto kauza, ktorá tu nastáva, je podľa mňa absolútne absurdná, pretože Bardiovské kúpele by mali byť zachované také, aké sú teraz. Vidíme to aj podľa petícií ľudia, ktorí sa vyjadrujú k tejto problematike z celého Slovenska. Máme tam dokonca aj mimo hraníc Českej republiky a podobne. Veľa odozejov je na to takých, že má to ostať také, a aké je, lebo je to kľud, pokoj a máme dobre zdroje vody. Bojíme sa toho, že v kúpeloch nastane jednoznačne vec, že nebude tu kľud, zničí sa zeleň, ktorá tu je, kde žije spustu zajímavých živočíchov a v neposlednej rade je to zásah do vody. Obava, že sa stratia pramene, narušia sa, znečistia sa pramene našej vody, ktoré je vlastne obrovským bohatstvom, kde na Slovensku je málo miest, kde by toľko vody prírodnej bolo. Jednoducho je to nepochopiteľné, že vôbec niekto dal pečiatku na to, alebo chce dať pečiatku na to, aby sa postavilo sídlisko v Bardiovských kúpeloch. Vedenie Bardiovských kúpeľov hovorí o výstavbe až 15 apartmánových domov s 250 apartmánmi a to v lokalite vnútorného kúpeľného územia medzi jazierkom Dobrý les a liečebným domom družba v blízkosti liečivých minerálnych prameňov majiteľia akciovej spoločnosti Bardovské kúpele, ale aj obyvateľia kúpeľov a ich dlhoroční návštevníci sa obávajú ohrozenia liečivých minerálnych prameňov, devastácie životného prostredia a narušenia unikátnej kúpeľnej klímy a prírodného charakteru klimatických kúpeľov. Lokalita, v ktorej chcú developeri stavať sa navyše nachádza v rizikovom zosuvovom území. V nedávnej minulosti sa tu už vyskytlo niekoľko zosuvov a riziko hrozí podľa geológov aj dnes. Boli sme oslovení petičným výborom, aby sme túto petíciu zverejnili na viacerých miestach, tak aktuálne ju či už občania, alebo aj naši kúpeľní klienti nájdú na recepciách troch hotelov, ktoré momentálne sú v prevádzke. Je to tu na, na recepcii v Ozone, na recepcii v hoteli Alexander a na recepcii v hoteli Astoria. A chceme aj takýmto spôsobom my byť aktívni a oslovovať aj tých našich klientov, ktorí ku nám chodia z celého Slovenska aby sa aj oni vyjadrili k tomu, či sú za to, aby sa zachovali Bardejovské kúpele v takom, v, v takom okolí, ako je teraz, alebo či, či sú za to, aby sa tu vyrúbavali stromy, aby sa tu stavali ďalšie e, veľké nejaké megaprojekty a oslovujeme ich, aby v podstate podpísali aj oni tú peticiu aby uh, cieľom zachovať tie variovské kúpele také, ako sú dnes. Nie sú len tieto petičné hárky tu u nás na recepciách, ale je možné tú petíciu podpísať aj v online prostredí na www.peticie.com. Dá sa vyhľadať táto petícia, ja osobne som ju takisto tam podpísal, lebo mi záleží na tom, aby variovské kúpele fungovali tak, ako fungujú, aby tu ten developerský boom nebol, aby tu boli lesy a aby tu klienti mali kde chodiť sa prechádzať do lesov a nie po nejakých nových uliciach, a uhýbať sa autám, ktoré tu budú premávať v veľkom. Výstavba apartmánových domov je podľa kúpeľov v rozpore s platným územným plánom mesta Bardejov aj samotnej kúpeľnej zóny ako takej. Vo vnútornom kúpeľnom území je navyše podľa zákona o prírodných liečebných kúpeľoch zakázané stavať bytové domy a iné objekty, ktorých funkcia je v rozpore s funkciou vnútorného kúpeľného územia. Stavebný úrad mesta Bardejov okrem stavby Dušana Karašinského medzičasom vydal územné rozhodnutia ďalším stavebníkom. Vedenie kúpeľov aj preto v lokalite naďalej požaduje stavebnú uzáveru a podniká ďalšie právne kroky proti developerskej výstavbe. Bardiovské kúpele akciová spoločnosť v súčasnosti podniká sériu ďalších právnych krokov s cieľom zamedziť tejto nezákonnej a neželanej výstavbe bytových domov v Bardiovských kúpeloch. Stavebná jama na pozemku pana Karašinského, respektíve stavebné práce v nej boli zastavené na základe našich podnetov. Okrem výzvy na zastavenie vydal stave stavebný úrad aj rozhodnutie o okamžitom zastavení stavebných prác zo so dňa 7.12.2022. Pričom stavebníkovi pánovi Karošinskému bola uložená povinnosť vykonať zabezpečovacie opatrenia, aby nedošlo k zosubu vo vykopanej jame. Mesto Bardieho stavebný úrad vydalo územné rozhodnutie pre umiestnenie stavby ďalšieho bytového domu s 23 apartmánmi na pozemku pána Švírka pre stavebníka Jurčišin z SRO. Voči uvedenému územnému rozhodnutiu pripravujeme odvolanie, ktoré v zákonnej lehote bude podané na odvalací správny orgán. Podali sme na Krajský súd v Bratislave správnu žalbu voči stanovisku štátnej kúpeľnej komisie Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky vo veci územného rozhodnutia pre umiestnenie stavby bytového domu na pozemku pána Švírka. Obchodná spoločnosť UAZ Group BKSRO opakovane požiadala stavebný úrad o vydanie územného rozhodnutia na parcele v dotknutej lokalite Dobrý les v tesnej blízkosti Jazierka, pričom navrhovaná stavba má opäť charakter bytového domu. Aj v tejto veci ako účastník územného konania budeme podávať namietky do územného konania. V polovici novembra minulého roku tu začal stavebník Dušan Karašinsky na základe povolenia Bardejovského stavebného úradu kopať základy pre apartmánový dom. Začiatkom decembra mu úrad pre nezrovnalosti stavbu zastavil. Na stanoviskoch rozbehnutej petícii, kde sa spomína aj porušovanie zákonov Bardejovským stavebným úradom, na aktuálnu situáciu ohľadom zastavenia prvej stavby a na vydanie ďalších povolení developerom sme sa opýtali mesta Bardejov. Nemáme vedomosť o tom, že by na stavebný úrad bola oficiálne doručená takáto petícia. Stavebný úrad sa pri vydávaní územných rozhodnutí a stavebných povolení riadi platnými právnymi predpismi, pričom postupuje podľa platných územnoplánovacích dokumentácií. Čo sa týka navrhovanej stavebnej uzávery v kúpeľnej zóne bardejovských kúpeľov, lokalite od Liečebného domu Družba až po kúpeľné jazierko Dobrý les, bolo príslušným stavebným úradom vydané rozhodnutie zo dňa 8. augusta 2022, proti ktorému bolo v zákonom stanovenej lehote podané odvolanie a vzhľadom na to, že príslušný stavebný úrad nerozhodol o odvolaní, bol celý spisový materiál spolu s odvolaním predložený odvolaciemu orgánu. Stavebným úradom bolo vydané stavebné povolenie zo dňa 20. novembra 2017 s právoplatnosťou od 18. decembra 2017. Následne bola vykonaná zmena lehoty dokončenia stavby rozhodnutím zo dňa 28. septembra 2022, ktoré nadobudlo právoplatnosť na 24 mesiacov dňa 14. októbra 2022. 21. novembra 2022 bol vykonaný štátny stavebný dohľad a 29. novembra 2022 vydaná výzva na okamžité zastavenie stavebných prác, ale stavebník pán Karašinský zásielku neprevzal. Ďalej bolo vydané rozhodnutie o okamžitom zastavení prác na stavbe zo dňa 7. decembra 2022. Pán Karašinský znova zásielku neprevzal. Príslušný stavebný úrad v predmetnej veci ďalej pokračuje v súlade s platnou legislatívou. V tejto lokalite bolo vydané aj ďalšie územné rozhodnutie o umiestnení stavby zo dňa 28. novembra 2022, ktoré je zverejnené aj na webovom sídle mesta Bardejov pre navrhovateľa spoločnosť Jurcisins SRO, ktoré nie je ešte právoplatné. Stanovisko v rozsahu 20 normostrán nám zaslali aj 18 majiteľi a pozemkov a stavebníci. Keďže však nesúhlasili iba s citovaním časti jeho textu, bude v najbližšom čase uverejnené ako súčasť online článku na webovej stránke Ahoj.tv. Pre ilustráciu citujeme z úvodu tohto stanoviska. My, vlastníci pozemkov, stavebníci a ostatní dotknutí vlastníci nehnuteľnosti v kúpeľnom území Bardejovské kúpele v lokalite pod vrchmi a lokalite pod Ostrov Hôrkov, ktorí sme dotknutí predchádzajúcou reláciou televízie Ahoj Bardejov, považujeme za dôležité ohradiť sa voči viacerým nekorektným a nepravdivým tvrdeniam, ktoré sú uvedené v tejto relácii vystúpeniami jednotlivých osôb bez overenia faktov. Zároveň sa ostro hradzujeme aj voči zverejneným nepravdivým vyjadreniam a tvrdeniam generálneho riaditeľa akciovej spoločnosti Bardiovskej kúpele AS Pavla Menšíka a architekta Pavla Wolfarta. V záujme zachovania profesionality považujeme za nevyhnutné v nasledujúcom stanovisku podrobne uviezť na pravú mieru súvislosti od vysielanej reportáže, kde z jednej strany bola verejnosť nepravdivo informovaná a zavádzaná a neinformovaná korektne a zároveň sa vyjadriť aj k ďalším tvrdeniam uvedeným v predmetnej relácii.